Je možno nejaký ten rok odvtedy, ako vznikla nejaká, nazvime to pre jednoduchosť, agentúra Region Gron, ktorým a nie tak dávno, zhruba pred pol rokom, ste sa vy stali, nazvime to, šéfom takéto agentúry. Historicky teda, čo je to za agentúra a prečo vznikla takáto agentúra? No, je to predovšetkým oblastná organizácia cestovného ruchu, čo je nič iné, nie je nové vymyslené, len po slovensky povedané destinácia cestovného ruchu, tak ako je to zavedené v štandardných európskych štátoch. Takže oblastná organizácia cestovného ruchu je vlastne destinácia cestovného ruchu a to, ktorá je to tá destinácia, to je vlastne význam samotnej tej organizácie pri jej vzniku, kde sa určité územie navzájom dohodne, že chce spolupracovať a vlastne katastri tých obcí tvoria hranice tej destinácie a toho miesta, ktoré sa sústreďuje do tej spolupráce a vlastne chce spoločne sa presadiť na trhu cestovného ruchu. Dobre, tak poďme to teda konkrétne rozmeniť na nejaké tie mestá, obce. Kto všetko sa združil, kto všetko sa dohodol o tom, že áno, chceme patriť, chceme byť združení? No, má to viac štádií. V prvom štádiu bolo treba, keď vznikala tá inštitúcia, oblastná organizácia alebo destinačný manažment v tomto regióne, bolo treba splniť podmienky vzniku, ktoré určuje zákon o podpore cestovného ruchu. A veľmi rýchlo reagoval primátor zo Žarnovice, veľmi rýchlo reagoval primátor z Novej Bane a veľmi rýchlo reagovalo Združenie obcí v Krakovskej doline. To sú vlastne zakladajúci členovia, ktorí sa veľmi dohodli rýchlo medzi sebou, že teda majú skutočne úprimný záujem na rozvoji tohoto regiónu aj z pohľadu cestovného ruchu a turistických trás a tak ďalej a tak ďalej, čo sa týka cestovného ruchu, všetkých tém a regionálneho rozvoja s tým súvisiacím, takže tí sa dohodli. Následne títo zakladajúci členovia, ešte som opomenul obec Repište, ktorá je tiež veľmi významnou turistickou obcou, taký život v prírode úžasný je na tom Repišti, tak ako napríklad aj v Kľaku, ale veľmi rýchlo sa dohodli, že to chcú. Následne v rámci aktivít, ktoré si určili, jedna z tých hlavných aktivít bola, že spravíme ucelenú destináciu alebo ucelenú tú organizáciu s tým, že oslovíme aj ďalšie obce, ktoré sú v regióne. A to oslovenie tých obcí by malo byť asi v rajone okresu Žarnovica, plus obce, ktoré sa ťahajú až po Sklené Teplice. Áno. A tam na tú druhú stranu, že vám skáčem do reči, myslím na Novobánsko, lebo tam ma zaujalo, že tam v podstate čakal som aj tie obce tam okolo Lehoty. Áno, Nová Baňa je súčasť okresu. Nová Baňa ako taká. Súčasť aj okolie. Začíname v Hronskom Beňadiku. Aha, čiže aj tieto obce. Slovenská a Hronská brána. Aha. Áno, Slovenská a Hronská brána. Odtiaľ sem, lebo tam nám končí aj hranica kraja. Uh-huh. A my by sme boli predsa len radi, aby sme sa orientovali v hraniciach kraja, i keď to zákon nezakazuje, aby sme išli nad rámec, napríklad, aby sme sa snažili o Pukadec, ktorý už je v inom kraji, alebo sa snažili o Tekovské Nemce, ktoré sú v inom kraji. A v Tekovských Nemciach bola napríklad známa nemecká skláreň a veľmi zaujímavé výrobky z tej skláreň vychádzali a boli tam maliari na sklo. A boli by sme radi, keby išiel napríklad Pukanec k nám. Hej, viete, určite by sme boli radi, ale boli by sme, všetko vieme, ako radi by sme boli, keby sme dokázali posúdiť a zanalyzovať celé to prostredie aj s tými jeho hodnotami, lebo my sme organizácia, ktorá je založená na územnom princípe. To znamená v cestovnom ruchu, že nás zaujíma skutočne scelené územie, alebo homogénne územie, keď to môžem tak nazvať, ktoré má svoje hodnoty. Lebo to je absolútne určujúce dneska v rámci regionálneho rozvoja aj na trhu cestovného ruchu, aby ste mali s čím pracovať v cestovnom ruchu. A keď hovorím s čím pracovať, to znamená nie s ľuďmi, ale myslím s hodnotami, a hodnotami, ktoré môžu byť prepracované do nejakej zaujímavej ponuky z toho regiónu.
Tak. Viete mi aj povedať, máte to nejako vyčíslené, teda o aké územie, alebo teda buď rozlohovo, alebo počtom obyvateľov, alebo počtom miest a obcí, čo obsahuje ten GRON? Takto. Predbežne počítame, v prvej fáze počítame, že by sme mali zhruba že by sme mali zorganizovaných cirka 20 obcí, v tom sú dve mestá. A to je, pokiaľ ide o samosprávu, a pokiaľ ide o podnikateľov, tak vychádza nám to na 27 až 29 subjektov. To by mala byť nejako uzavretá prvá fáza, ktorá by sa približovala k hodnote 50 subjektov v rámci organizácie. Mhm. Hej. Dobre, no poďme teraz vlastne k samotnej podstate tohoto združenia. Ja ako, dá sa povedať, laik a možno obyvateľ tohoto regiónu, ja nejako nevnímam, že by tento región, a myslím komplet aj s Novobanskom, aj s Žarnovickom, že by bol nejako historicky alebo inak cenný. Na čom vy vlastne idete stavať celé to? Čo tu je v tomto regióne také, čím by ste sem chceli prilákať? Lebo to je, dá sa povedať, celá podstata tohoto združenia. No, celkom dobrú otázku ste položili, lebo skutočne región nie je zatiaľ vnímaný ako turistický región, alebo región, kde by sme sa rozhodli, keď žijeme v Košiciach, že sa rozhodneme, že by sme prišli na krátkodobý pobyt, áno, na krátkodobú dovolenku do tohoto regiónu, na dve, na tri noci, a trávili by sme tu voľný čas. Zatiaľ tento región sa historicky nejako neprofiloval na trhu cestovného ruchu. Jednoducho to, sme tu riešili nejaké aktivity v cestovnom ruchu. Cestovný ruch je téma, o ktorej ľudia veľmi radi rozprávajú, aké to je významné, aké to je. Ale skutočne ten skutočný prienik do praxe, do toho reálneho života toho obyvateľstva v rámci toho regionálneho rozvoja je doslova rozpačitý. Takže historicky by som nepovedal, že región nie je hodnotný. Historický región je veľmi hodnotný, tak ako aj ostatné regióny na Slovensku, a k historickej hodnote regiónu patrí aj to, že má hodnotné prírodné prostredie. A to sú už dve podstatné veci, ktorých sa dá chytiť v rámci formulovania novej ponuky pre trh cestovného ruchu. A samozrejme za predpokladu, že sa to kvalitne rozpracuje, tieto dve témy. Lebo keď si zoberiete z prírodného hľadiska, máme tu pralesy. Áno, nad Voznicou máme dva pralesy. Máme tu hodnotné prírodné prostredie, kde kľudne by mohli fungovať klimatické kúpele. Máme tu množstvo geologických útvarov. Máme tu jaskyne, či už na Píle, či na Veľkom poli. Máme tu jaskyne na Lehote, máme krasové oblasti. Máme tu historické, technické stavby. Máme tu zápis v UNESCO, v nedalekej Voznici. Máme najdlhšie banské dielo na svete, podzemné. Áno, Voznická dedičná štvoľňa, ktorá má 16,5 kilometra. 3,5 kilometra od nej je ďalšia dedičná štvoľňa, Voznická, ktorá je novodobého charakteru. Máme tu významné historické udalosti, ktoré sa tu udiali v meste Žarnovica. Bola návšteva cisárskych veličenstiev v roku 1764. Navštívili Žarnovický pivovar a predovšetkým Žarnovickú hutu, ktorá mala mimoriadne silný vplyv a význam pre rozvoj regiónu historicky. Nová Baňa historicky, keď si zoberiete v Novej Bani prvý stroj čerpací zo zeme pre podporu čerpania vody z Bani, postavený Isaacom Potterom v roku 1722 na európskom kontinente. Čiže je toho hodne, vidím, som až prekvapený, že čo to všetko tu je, a ja ani polovicu, hoci teda tu odjakživa žijem, že tu toľko toho tu máme, ale v podstate, áno, tak máte zmapované minimálne, že toto tu je, na čom sa dá stavať. Čo idete spraviť v podstate? Čo, dáte to, zhrniete to do nejakej brožúry a idete to distribuovať, alebo idete spraviť nejakú mediálnu kampaň,
alebo čo konkrétne? No, tie úkony budú mať viacero, by som povedal, viacero podôb, lebo tak, ako ste sa na začiatku pýtali, že tento región sa neprejavuje alebo neprofiluje ako turistický región. Takže tá jedna z hlavných úloh je presadiť tento región ako turistický región. Otázka je, že ako sa to dá. No, to sa pýtam teda, že čo idete robiť? No, viete, dá sa to tak, že máte veľký obnos peňazí, objednáte si reklamu a budete masírovať stučnými províziami v rámci masmediálnej kampane cez televíziu a cez iné elektronické médiá budete masírovať verejnú mienku s tým, že tento región je hodnotný. To by bolo za predpokladu, že by sme mali dostatok zdrojov a že by sme mali bohatých sponzorov a prípadne, že by to ešte niekto aj zaplatil, napríklad štát. Ale my také možnosti nemáme. My máme možnosti, ktoré sú tu v regióne, takže my sme si v rámci presadenia tejto základnej ideje, že toto je turistický región a je hodnotovo tam, kde môžeme tráviť dovolenku, chceme využiť R1. To je hlavný komunikačný kanál v tomto regióne pre nás, kde nám dennodenne ide tisícky ľudí, ktorí sú za volantom, veľmi radi by vnímali nejakú reklamu. Takže my sa budeme orientovať v tej informácii o tom, o hodnote toho regiónu, aby sme sa k tomu dostali čo najefektívnejšie v rámci koridoru R1. Budeme určite využívať informačný priestor, ktorý vznikol, ja neviem, pri vstupe do regiónu a pri výstupe z regiónu. Chceme na benzínových pumpách v Tekovských Nemciach a na odpočívadlách aj na benzínových pumpách pri Budči zorganizovať informáciu o tomto regióne. Chceme využiť odpočívadla v tomto regióne na informáciu o kvalitách a hodnotách tohoto regiónu. To sú tie distribučné komunikačné kanály, ktoré chceme riešiť. Určite chceme na budúci rok vydať imidžový materiál v cestovnom ruchu, s ktorým by sme sa mohli uchádzať o prezentáciu na nejakých veľtrhoch, ktorých je tu neúrekom a ktoré organizuje aj Slovenská agentúra pre cestovný ruch ako brandová organizácia pre Slovensko. A v rámci spolupráce s ostatnými oblastnými organizáciami v rámci Slovenska je niekoľko ponúk v rámci roka, kde my môžeme uplatniť svoju propagáciu pre pricestovanie do tohoto regiónu. My sme preto, aby sme si pomohli, lebo keďže nemáme nejaké bohaté objemy zdrojov na riešenie tejto aktivity, my sme oslovili všetky podstatné subjekty, ktoré v tomto regióne vykonávajú vlastnú hospodársku činnosť. Áno. A snažili sme sa s nimi komunikovať v tom zmysle, že nie len teda hospodárska činnosť a ten biznis alebo zisk je jeden z cieľov tej organizácie, či nemajú tie organizácie za cieľ aj sa orientovať v rámci sociálnej oblasti, ktorá by mala prienik do regionálneho rozvoja, napríklad aj do cestovného ruchu. My ste sa čudovali, ale sme rozprávali zhruba s 30 subjektami v tomto regióne a nepamätám si ani z jedného stretnutia, že by niekto nepovedal, že nechce pomôcť v tomto regióne pri rozvíjaní aktivít v rámci cestovného ruchu. Väčšina to pojala pozitívne a sú ochotní sa zapojiť, a tie formy toho zapojenia sú nielen teda cez tú reklamu a propagáciu, ktorá by nám mohla pomôcť prostredníctvom ich kanálov, poviem príklad, spoločnosť robí každý rok cenník svojich výrobkov, áno. Bavili sme sa o tom, že kľudne by sme radi privítali, keby sme v rámci ceníka, ktorý každý rok vychádza vo veľmi kvalitnej tlači a v nejakom náklade, bola prezentácia tohoto regiónu, aby to zobrala spoločnosť ako niečo, čo je image tej spoločnosti, že má to šťastie podnikať v takomto vzácnom regióne. Asi z takéhoto uhla pohľadu by sa to tam malo niekde objaviť v tom materiáli, ktorý sa distribuje do celej Európy. Takže je tu niekoľko kanálov, kde skutočne sa dá nájsť priestor a ten priestor hľadáme a nachádzame
ústretový prístup. Čo by malo byť a kedy by malo byť výstupom tohoto celého vášho snaženia, buď vášho osobného, alebo teda čo by ste chceli dosiahnuť a priniesť sem, alebo koho sem priniesť, alebo koľko sem priniesť financií? Možno to bude o rok, možno o 5 rokov, neviem. Čo je výstupom celého Gronu? Výstupom celého Gronu, regiónu Gron, by mala byť nejaká hodnotná ponuka, ktorá dokáže do regiónu prilákať klienta. A tá hodnotná ponuka by sa mala skladať z ponuky celého regiónu, to je všetky hodnotné akcie, veci, zaujímavosti, ktoré sú v jednotlivých obciach, by sme vyhodnotili a súborne by sme ponúkli za región. Lebo je nadslnko jasné, že samotná obec nie je schopná sa presadiť, ale v synergii aktivít v tom regióne, ktoré majú krátku dostupnosť z miesta, kde som napríklad ubytovaný, vieme ten región takýmto spôsobom obchodovať a to by mal byť ten výstup. A to hlavné a to podstatné, čo by sa malo udiať v rámci organizácie, nie je, že budeme vydávať len propagačné materiály a budeme chodiť na veľtrhy a budeme sa učiť spolupracovať navzájom v rámci ponuky, že budeme tvoriť produktové balíky, ale je, aby sme aj obsahovo tento región zmenili v tom, že začneme tu vytvárať novú ponuku. Novú kvalitnú ponuku, ktorá vychádza z autenticity prostredia a je zážitková. Poviem jeden taký príklad. V regióne nám pôsobila svetová osobnosť Rudolf Geschwind, áno, svetový hybridizer ruží a stromov a pôsobil nám takmer 20 rokov v Horných Hámroch na horárni v časti Brod. Áno, takže z hľadiska pôsobenia tejto osobnosti je to historické miesto a hodnotné historické miesto. Keď sa pozrieme na to z pohľadu cestovného ruchu alebo z pohľadu toho, ako by nám to mohlo do regiónu natiahnuť záujem, áno, takže dokážete si predstaviť, že by sme vedeli spracovať rozárium takémuto človeku, to znamená záhradu ruží, a vidím ju na tom Brode, tú záhradu ruží okolo toho pamätníka utrpenia, ktorý je tam postavený k tej hrôze, ktorá sa udiala v obciach Klak a Ostrý Grúň. Vidím tam ten priestor pri tej horárni na tom Brode, kde by mohla fungovať komerčná záležitosť pre podnikateľa, ktorý by tam poskytoval služby, reštauračno-ubytovacie služby, zároveň by to bolo aj miesto, kde by sa ľudia mohli zastaviť, kde by bola rozpracovaná téma Rudolfa Geschwinda a hybridizácie jeho ruží. Ale ja si dokážem predstaviť i s tou predstavou ďalej, že my si musíme dokázať predstaviť, že taký hybridizér ruží, keď riešil tému ruží, lebo tá téma boli kríčkové ruže, v prevažnej miere kríčkové ruže, sa šlachtili v tej dobe, keď to riešil Rudolf Geschwind, tá téma by sa mohla rozpracovať do množstva suvenírov, ktoré súvisia s ružami. A už tam nastupuje proste v tej, tá komplexnosť tej ponuky a takéhoto typu produktu. Komercia. A aj tá komercia. Mm. A už môžeme hovoriť o tom, áno, že to je trvalo udržateľné, lebo si to dokáže na seba zarobiť, dokáže vygenerovať nejaké výkony, tržby zo zaujímavého rozária, z predaja kvetín, z predaja gastroprodukcie a tak ďalej. Takže, zamestnanosť nejaká. Zamestnanosť to je automatické, ale to chcem povedať, že už to má prvky trvalej udržateľnosti, je to mimoriadne zaujímavé a keď si to dokážete predstaviť v tej lokalite, kde by to mohlo byť, napríklad na tom Brode, tak už je to len náskok do Klakovskej doliny, lebo je to vlastne brána Klakovskej doliny. A môže byť zase niečo iné, takto rozpracovať. A takýmto spôsobom sa ten región dá vlastne s tou turistickou ponukou pretvoriť. Ja by som si tam dokázal predstaviť v tej križovatke, kde by toto všetko sa udiavalo, že by tam pribudli aj nejaká ďalšia vybavenosť služieb a tak ďalej, ktorá by bola naviazaná na motoristov, hej, ktorí prechádzajú, lebo je to hlavný ťah na Oslany. Takže to len jeden taký príklad som uviedol, že... A takýchto vecí môže byť x v regióne a poprepájaných. No hej, určite komplexných a máme tu veľa zaujímavých osobností. Uh-huh. Máme tu veľa zaujímavých osobností, tento región. Bol zaujímavým spôsobom zaľudňovaný. Je to banický región z veľkej miery. To znamená, že my sa tu skutočne máme čoho chytiť. Môžeme rozpracovať úžasnú históriu baníctva v Novej Bani, kde bol založený prvý banický spolok
Áno, Banické bratstvo svätého Benedikta a pani Márie. V Novej Bani, nie v Štiavnici, v Novej Bani bol ten spolok založený prvý. V Novej Bani sme mali silnú ksenodochiu. To bolo niečo ako nemocnica alebo ústav sociálnych služieb, ktorý obec Brehy musela financovať. Áno, lebo takto to určil opát a takto to bolo zorganizované. Tak preto bola jedna z najbohatších senodochy. To znamená, chcem ti len povedať, že aj tá história toho baníctva je tu mimoriadne silná. Mimoriadne silná, mimoriadne dôležitá. A všetko to bolo previazané aj na Banskú Štiavnicu. Takže región je skutočne bohatý. Vidím, že a ja teda osobne mám čo doháňať v histórii tohoto regiónu. A na druhej strane vidím, že ste teda človek na správnom mieste. Na záver veľmi krátko, možno aj divákov to bude zaujímať, z čoho je GRON financovaný? GRON je financovaný z členských príspevkov. Jednotlivých miest a obcí. Ktoré si stanovili platbu za jedného občana, tam je 30 centov za jedného občana. A potom druhú časť tej platby tvoria dane, ktoré vyberú na dani z ubytovania. To znamená, keď mesto Žarnovica vybere na dani z ubytovania nejaké zdroje, lebo návštevníci, ktorí tu prídu, platia prechodné ubytovanie, daň z prechodného ubytovania, a vlastne táto miestna daň sa vyberá na mestskom úrade. A ten mestský úrad, a vlastne z toho polovicu vlastne vkladajú do tejto organizácie. Ešte je tam potom možnosť štátneho príspevku, ktorý... Aha, čiže nejaké granty a nejaké projekty by ste radi... Konkrétny príspevok zo zákona. Je, to je zo zákona. To je zo zákona príspevok, áno, lebo my sme podľa zákona o podpore cestovného ruchu 91/2010 a tam je šanca toho príspevku a ten sa potom rovná výške toho vybratej dane z ubytovania. Má to takú tú logiku cestou ubytovania, cez ten cestovný ruch. Takže prostriedky, ktoré prišli do cestovného ruchu, áno, s tým, že ich návštevník zaplatí alebo turista, tak sa vracajú vlastne cez organizáciu do cestovného ruchu. Tak, nech sa vám len všetky vaše zámery vydaria. Budeme vám držať samozrejme palce v tomto zmysle. A ja vám pre túto chvíľu ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem.